Dobrý deň, vítajte pri mojom prvom videu a dneska budeme hrať Restaurant Tycoon 2. Juhu. Tak. A názov reštaurácie dajme. Už mám. Podľa mňa docela také zaujímavé. Teraz si vybereme, kde bude. Čo zaujímavé, ale... toto vyzerá dobre. Aké si jedlo dáme? Dajme tomu nemecké. A máme nemecké jedlo. To pre dvoch. Neberú tu bratwurst. A že budeme robiť bratwurst. Všetko berem. Ja už som to troška hral, takže som veľmi dobrý v tomto. Ako kuchár. Opa. Finish. A je tu. Ešte budem potrebovať si vylepšiť. Čop. Tak pomaly mi to zatiaľ ide, ale pre mňa sa to rozbehne potom. Hopa. Mám bratwurst. Ešte jeden. Šup. Je to také ľahké. Palič. A je. Podľa mňa čerstvenie je strašne rýchle, ale bude rýchlejšie, keď dám toto. Juchu, mám 12 cash. To pre dvoch. Nech sa vám páči. Dáme príš. Máme peniaze. Je to docela ľahké. Máme 2 bratwursty. Super. Ďalšie 2 budú. Je to docela ľahká hra, len veľmi pomaly zarábam. Ja si radšej kúpim kuchára. A veď mám na to peniaze. Tak čo robím? Tak, ideme na workers. New chef. Máme. Prichádza šéf, ktorý ešte nevie variť. To je super. Aby ste na čom nechápali, tak hneď to vysvetlím, ja hrám na tablete. Takže to budú vedieť lepšie iba tí,
čo hrajú na mobile alebo na tablete, na počítači, by to bolo podľa mňa komplikovanejšie. Napríklad môj bratranec to so mnou skúšal, ale vôbec mu to nešlo. Kuchár sa docela učí. Opa, odovzdáme, hotovo. Tak, vidíš, máme peňaží, super. Kúpime si chladničku. Kričím. Stačí nájsť. To je frajč. Zaplatené. A z toho pre dvoch. Noví prišli. Opa. Dáme díš. Máme peniaze. Wow. Prepáčte za malé nedorozumenie. Ale dám vám jednu takú otázku. Prosím, napíšte do komentárov, či ste niekedy nechceli vytvárať vlastné jedlá. Alebo byť vlastným šéfom vlastnej reštaurácie. Lebo ja rozhodne áno a preto si napíšem koment a samozrejme za to sa treba dať aj like. Takže dajte like, pokiaľ ste to tak chceli. A už mám kuchára, ktorý už konečne dá čo robí. No, ide mu to mega pomaly. Šop, tak to má ísť. A verím, že tak bude aj fungovať, lebo ide pomaly, tak vidím. A môže pochopiť, že variť viem. Určite to aj vie, veď ja som ho naučil variť. Tak, teraz počkáme, kým dojedia. Máme. Konečne obed, teda príď ďalší. Počkáme, kým dojedia. Aha, kto tu prišiel? Stôl pre dvoch, nech sa vám páči. Kolek vždyš, peniaze berem. A mám veľa peniazí, týjo. Docela easy hra. Myslím, že sa dá aj reštaurácia zavrieť, ale to mi ešte netreba. Treba mi hlavne veľa peniazí. Ale viete čo, skúsim zatvoriť reštauráciu. Mám close. Dorobíme. A nemali by prísť. Brastúst. 1. Uberiem si 2 brastústy. Rovno. Super, hotovo. Šup. Raz keď som varil s otcom, ešte mám len 11 kebračov, otcom nás učil variť a on tak, že nielen pre jednu vec som ľavák. Dal mi nôž a cibuľu. Takže ja ako jediný ľavák v rodine, no tak som sa zasekol, že čo mám robiť. Takže uvidíme. A ako nešlo mi to zle. Počkáme, kým dojedia.
Vedomé na nich to není. Hraj vlastne niekto. Áno, hej, je tam billboard na taliansku reštauráciu. Servoriu. Som level 1. Konečne. $296. Máme zavreté. Dáme build. Chairs. A teraz to bude také, že pre 4 kamo. A viete čo? Ja to takto dám, aby sme mali čo najviac miesta. Tak. Teda troška prerobím reštiku. Move. Move. Ja nikdy Ja keď som raz na mobile prenášal reštiku, či veci na reštaurácii, tak to moc dobre nedopadlo. Nebudem radšej hovoriť, jak ďaleko som sa v tom dostal. Proste sa mi to začalo lagovať. Opa. Už si stačí kúpiť iba stoličky. To je presne. Takto. A ešte tam. Takto. Otočiť. Hotovo. Collect rewards. Super. Tu nedíš. Čo si dáme? Šnicel. Zberám labraftus pre deti. Tak. Mám docela ešte dosť peňazí. Stoličky stojí 120, no tak. Docela hej. Dačo, postavme nový stôl. Alebo nie. Radšej nie. O 3 ráno otvárame reštiku. Tak o 4. No. Takto poriadny. A brastú si 2 a šnicel. Môže kuchár robiť. Tak. Pán kuchár bude veľa robiť. No to je jasné. Takže mu troška s tým pomôžem. Zoberiem si 2 brastústy. Super. Čop, čop, čop. Hotovo. A je to. Opa. Nezobrazilo mi kit.
šnicel. Bravtust, kit. Dosť pomaly mi to ide. Prepačte. Prišiel Bravtust, kit. Hotovo. Môžeme sa pozerať, ako oni šťastne papajú. Tí vyzerajú jak Slendermani. Tí radšej nechám tak. A tí sú docela šťastní. Všetci. 24 cash. Není vôbec zlé. Dobre, tak to... No. Rodinka Slendermanov zatiaľ odchádza. Zase na vtimy len. Lepšie. Takže za každé jedlo 6. Docela nic moc. Prichádzajú ďalší. Čínske podnosy. Konečne. Pán kuchár si aspoň dopovarí. Troška pomôžem kuchárovi. Je to ľahké za to. Hotovo. Čup. Fraj. A máme. Čínske podnosy sú veľmi dobré. Ja vyzerám ako v Scary Sushi. Neskôr možno aj natočím video do Scary Sushi. Nechce takto zvať šnicel. Kam oni si nechcú zobrať šnicel. Kamo, dávajte to ten šnicel. Ja tam čukám. To sú len Bravtusty. Samé šnicle mám a nič z toho. No konečne. Veď ja jej to ponúkam celý čas. Prišli Bravtusty. Stále ostal to ten jediný šnicel. A to jak mám dať? Ona mi nechce príjmuť šnicel, kamo, ja im skočím na stôl. A budem čukať, dokým nebude chceť. Veď si to už sakra ber. No tak toto mi nevyšlo moc dobre. Kamo, veď ona ho nechce. Super. Ona stále nedostala sa ten šnicel. Veď tu ho máš. Prečo nechceš šnicel?
Dobre, nech sa vám páči. Pán kuchár, budete musieť navariť. Kámo! Ona je taká blbá. Nemyslíš vážne? Jeden iba. Praclíky. Z Nemecka už má 50%. Dobre. Dajme tomu... Taliani majú mega veľa jedla. Unlock. Ale to ten šnicel nech už si sakra zobere. Už tu 2 dní čakám na ten šnicel. Že by mňa ona zachránila. Nechce ani ona šnicel. Vaj! To je to isté. Taký istý šniclík. Len troška starší, no. OK. Osudný šnicel, kámo. Osudný šnicel. Už asi 3 minúty sa tu s ním hádzam. Ale to ten šnicel proste nechce ísť k nej. Neviem, pohádali sa. No. Nechce šnicel. Mne funguje iba jeden stôl. Aké je hodnotenie reštiky? No jasne, že len 0,5. Neveríš, nemyslíš vážne. Kámo! Aspoň viete, na čo si treba dávať pozor v tejto hre. Ďalší. Opa. Pracujky. Kámo! Stále nechce ten šnítel. No troška som rozmýšľal o tom, že prečo mi ten šnítel nechce dať. Napadla ma jedna vec, že ona je síta. Áno, síta. Tak toto som fakt nečakal. Proste ona nechce, ale objednala si. Ja jej to tu držím. Nemám kôš. Ti už dojedajú. Tak ťažko. Keď máš už uvarené jedlo a nechce. Asi mi to také dali, preto aby som to pochopil. Dáva to zmysel doprava. Sú na svete aj takí ľudia preto. Tak toto by bolo asi všetko k tomuto videu. A nezabudnite dať like a odber. No, like iba vtedy, pokiaľ ste raz robili už akoby takú reštiku, alebo aspoň chceli. Tak, čauko!